počuje už. Bekon absolútne nie je skoncentrovaný. Inokedy tak cítim, že som v osi a už len, aby som sa nesadil, minimum námahy. Teraz neviem, kde som, ja to len tam jebnem a buď dostane, alebo nie. Absolútne neviem koordinovať hlavu. Viem, v poslednej chvíli. Čo sa mi ľúbi na takýchto strojcoch? Ani za Boha nejde vždycky. Toto rýchlo strelím a dlho hľadám nízku. A to súťaží, to som si prišiel a prvý skončí. A strelím náš. Fero dobre strieľa. To je prešetko. Keď si bol za hodinu búchal celý svetko. Výsada domáci. Aha, ale aj, ideš to. Asta súzna. Nevadí. To je ono. Čo si dal za motor? 190 000. Tak keď máš 190 000. To sú zábery. Nenahrať. Jejko? Nie, to čo aj urobil, že také natočí. No mám to natočené. Nenahradí. Že to bude vysieť na internete, nehaj. No, túto vysokú som ešte neraz netrafil. Protivku vysokú. Málo iba si dávaš. Pridaj jej. Teraz som musel vyškať až túto na poslednú chvíľu. A potom som vyškol. Som si nevedel. Ty si kde do prieči, ja som si odpáli, že to prejde a už tomu veľký nezberie. Na škole potrebuješ veriť. Ja som nebol vedel. Nevidím, kto je sponzor toho, ja dopič. Áno, kto je sponzor. Nás uzebere nikdy. Ja to dobre hovorím. Ale zatiaľ, brat. Som zvedavý, jak sa to odzrkadlí, chlapci. A ty si dal koľko v druhom kole? 16. No, veľmi dobre, áno. A holuba si nám prestrieľal. V treťom kole si to vymeníme. Môže byť. Ale dúfam, že strelíš 18. Aby sme si to mohli vymeniť, vieš. Viem, ale pokúsim sa. A ja. Dobre. Aj. Rád z kolesí ich púšťa. Mali sme pár na Bratislavi ešte budú podobný a došlo, že viete, ale ja som si tu urobiť.
Už tomu dal. Už tomu dal, no. Až sa to tak ani nedá pri ňom. Ale to vidíš. Pozri. Vidíš, ale to vidíš, či je na svojej strelnici alebo ne, že? Jak to je vidieť, že? Proste nevie, kde tých laufíš ešte má dať. Aj z Oli mu ušol. Aj ten bláčun. No dobre si prilepšil. Čo ti poviem? Dobre si prilepšil. Tak, tak. Boha jeho. Hej,